Pozor, riaditeľ! Dobré ráno. Asi sa pýtate, čo to mám v rukách? Mm-mm. Nie. No, nie sú to výsledky vašich posledných testov. Povedal som si, že tie opravím až po narodeninách, nechcem si zničiť oslavu. Keďže vidím váš neskonalý záujem, tak vám prezradím, že sú to dispozície na chemickú olympiádu. Bol by som veľmi rád, keby sa niekto prihlásil dobrovoľne. Inak bude musieť niekoho dobrovoľne vybrať sám. Cena je 20-eurová poukážka do kníhkupectva a permanentka do vedecko-technického múzea. No, dobre, môžem prihodiť aj nejakú tú jednotku, aj keď len za účasť nemusíte ani vyhrať. Olympiáda sa skladá z dvoch častí. Z praktickej, to znamená, že vymyslíte nejaký projekt a odprezentujete ho, a z klasického testu, ktorý tvorí teoretickú časť. Takže počkať, Tomáš, však ty by si to dal? Ty by si to vyhral, nie? No, Tomáš, nechceš? No, Tomáš, voláte vyslovená dôvera, takže ale ja nemám záujem. Ďakujem. Ale na paraolympiádu by ho možno vzali, nie? Mohol by tu, prosím vás, niekto povedať niečo aj na hlas? No, Tomáš, povedz. No? Oh. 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 Oh